Ahojte, drahí kamaráti, moje meno je Alena Shanti, toto je Shanti a vítam vás pri hodine vedomého pohybu, liečivého pohybu a pohybu, ktorý zvládne absolútne každý a za mňa je nevyhnutný, absolútne potrebný pre rovnovážny, zdravý a vedomý život. Takže poďme začať. Pohodlne si sadnite. Pohodlne znamená nejaký skrížny set, ktorý udržíte, tak aby chrbtica bola čo najkrajšie vzpriamená. Kľudne použite nejaký vánkušík, ak je to potrebné. Vôbec nemusíte mať vánkušík, ktorý je špeciálne určený na jogu alebo cvičenie. Môžete mať nejakú deku, alebo môžete mať akýkoľvek vánkuš, ktorý potrebujete doma. Tento vánkušík vám pomôže, aby ste vytiahli, vyrovnali chrbticu a aby vaše kolenné a bedrové kĺby neboli vo veľkom tlaku. Čo sa týka gravitácie, v mojom prípade mi to pomôže troška termoregulačne necítiť chlad zo zeme. Spojme si ruky pred hrudníkom do takej rovnovážnej pozície, ktorú môžeme aj nazvať aj pozíciou modlitby, ale chceme v nej precítiť stred svojho tela. Chceme precítiť stred svojej existencie medzi pravou a ľavou časťou tela. Predstavte si cez zatvorené oči chrbátik, skúste sa vyrovnať. Zatvor ústa, nevytváraj v nich napätie, jazyk je uvoľnený a mierne sa špičkou dotýka vrchného podnebia za zubami. Prenies pozornosť na dých nosom. Tížko, jemnúčko, bez toho, aby si vytvárala nejaký tlak, sa nadýchni, nádych smerom hore. Na sekundu dýchová pauza a výdych je o čosi dlhší. V ideálnom stave aspoň o 1/3. Svaly tváre sú úplne uvoľnené, svaly ramien sú úplne uvoľnené. Jediné aktívne svaly v tejto pozícii by ste mali precítiť spriamovače chrbtice. Takže ako sa s nádychom ťaháme za temenom hlavy, aby chrbtica čo najviac zostala vzpriamená, prechodná, bez útlaku, tak zároveň aktivujeme jej najhlbšie svaly. S výdychom preciťujeme všetko ostatné úplne uvoľnené, ale stále aktivita v chrbtici, veľa priestoru vo vnútorných orgánoch, v cievnom, žilovom systéme nášho tela. Skús sa utíšiť, upokojiť a najdôležitejšie je, aby si celé cvičenie vykonávala na nádych a výdych. Pôjdeme striktne na nádych a výdych, aby každý pohyb bol vedomý, doprevádzaný dýchom, aby dých bol na prvom mieste. Poďakuj v tejto pozícii sám sebe, sama sebe, že ste si našli tento čas pre seba, dopriali, že kompenzujeme rýchlosť a náročnosť, niekedy až devastačnú, na našu fyzickú schránku počas našich životov. Potiahni bradu do hrudnej jamky, do pozícii pokory, nie podradenosti. Takže pozor, ramena stále, dozadu, lopatky k sebe, dole. Pohyb iba v krčnej chrbtici. V pozícii si dajte vlastné poďakovanie. Môžete iba precítiť vďaku a pokoru za život, za planetu, za všetko, čo samostatne cítite. A potom rovno začneme, natiahneme hlavičku, otvoríme oči, výborne. Ruky si rovno dáme prstami dopredu, palcami dozadu a pôjdeme aj s krčnou chrbticou, výdych, brada do hrudnej jamky, točíte ramenami, zaťahneš brúško, spojíš sa lakťou a s nádychom hore natiahneš krčnú chrbticu. Pozor, hlavu nezalomíš, pozrieš sa asi 30 stupňov smerom hore a výdych zase zatiahneš brada do hrudnej jamky. Pri cvičení už môžete používať ujjayi dýchanie. Bolo by to aj vhodné, pretože to je teplé dýchanie, ktoré ti oteplí, zvýši teplotu tvojho tela, uvoľní napätie od najväčšieho orgánu kože až po vnútorné orgány, po svalošľachový cievny systém. Takže hore nádych.
A dole výdych, brada do hrudnej jamky cez prištrbenú hlasivkovú štrbinu. Ak ho nevykonávate, v každom prípade dýchame nosom a pohyb vykonávame na nádych a výdych. Výborne, pôjdeme posledný krát túto stranu a pôjdeme do protismeru. Hore nádych, tu zmeníme. S výdychom, brada do hrudnej jamky, zatiahneš postupne brucho, svaly pánvového dna, svaly okolo genitálie a ideš s nádychom hore. Výdych, brada do hrudnej jamky, dýchaš nosom, preciťuješ, ktoré partie tela pracujú, ktoré svaly pracujú, všetko ostatné je uvoľnené. Rozoznávaš rozdiel medzi aktivitou a produktivitou. Ak sa dá, očka sú zatvorené, poď ešte jeden otvor, hrudník, nádych. Dole výdych, brada dostane v hrudnej jamke, ruky si za chrbátikom prepletiete tak, že sú prepletené. Budete to vidieť, keď pôjdeme troška do zagulátenia a pôjdete individuálne tam, kde vás chrbátik pustí. Niekoho menej, niekoho viac. Ide len o to, aby sme troška natiahli vrchnú časť chrbtice, pozor, aby sme netlačili do krčnej, aby sme zvyšli rozsah bočnej hrudnej strany tým, že ideme od kolienka ku kolienku zo párkrát s výdychom. Nádych stred a výdych opačná strana. Úplne v poriadku, keď ste takto vysoko, len ťaháme ramena k sebe a preciťujeme celé ruky, ako sa prekrvujú až po zápesný klb, až po klbiky na prstoch. Ruky pevne do seba tlačia. Nie je to len také jemnučké prechytenie, ale naozaj silné. Posledný krát. Uvoľníme v strede, pomocou si rúk sa oprieme a dvíhame životnú oporu, chrbticostavec, postavci. V tejto pozícii jej vlastne poďakujeme tým, že vieme, že nás drží počas celého dňa a dáme si tam takú nejakú formu myšlienkou alebo afirmáciu alebo nejaký zámer, že si dnešný deň budem chrbticu uvedomovať a s vedomým nádychom ju potiahnem za temenou hlavy, budem odľahčovať to, čo na ňu celý deň nakladám, budem vytvárať priestor v svojom trupe. S výdychom pustím všetko ťažké smerom dole do zeme. Perfektne. S nádychom ruky hore, ramena od uší a pôjdeme bočnú rotáciu, výdych do strany. Ja robím do ľavej, jak začnete do pravej, je to úplne v poriadku. Okolo stehna alebo okolo kolenného klbu, na ktorý netlačíš, sa mierne dostaneš hlbšie do tej rotácie. Rameno, ktoré ide k stehnu, musí zostať pri lopatke. Čiže neguláte sa v chrbtice, rameno dozadu, zadnou rukou sa prichytíme troška o zem. To bol výdych, zatiahneme brúško, svaly pánvového dna. Krčná chrbtica robí rotáciu, ale nikde nepadá. Chrbtica je čo najviac vytiahnutá s nádychom hore a s výdychom opačná strana. Podrž troška túto stranu, keďže pri vysvetľovaní sme si podržali aj tu. Opačnú a len striedaj hore nádych, vytiahni celý chrbátik, vytiahni sa od bedrových kolón, natiahni chrbticu, ramena sú od uši, výdych, rotácia a postupne všetko zaťahuj, masíruj vnútorné orgány. Nádych hore a výdych, rotácia. Pokračuj cez svoj nádych a výdych alebo spolu so mnou nádych, výdych do uší. Nádych hore, potiahnem energiu zo zeme okolo celého svojho tela. S výdychom energiu si nechám, ale potlačím do zeme všetko, čo už nepotrebujem. Klesne, ako keby som to išla pochovať. A ešte nádych. Každá strana jedenkrát výdych. Nádych, potiahnem energiu. Vyťahnem celú posturu tela od bedrových klbov, ramena neťahám a výdych. Posledný krát, opačná strana. Nádych hore a s výdychom len vytvorím taký veľký kruh okolo seba. Posledné, čo v tomto skrížnom sede spravíme, keď ho vymeníme za opačný, takže bez rúk alebo pomocou rúk si jemnúčko pomalinky vymente opačnú skrížnu stranu, pretože automaticky, ak ste to nevymenili, ste sedeli na tej strane, ktorá je viac uvoľnená a budeme tu točiť iba ramenami. Hore nádych, dopredu hore nádych, dozadu dole výdych, chrbtica vyrovnaná. Vykompenzujeme menej uvoľnenú stranu bedrových klbov. Čokoľvek môžete mať podložené pod sedacími svalmi, hore nádych, dozadu dole výdych. Tu a teraz. Veľmi dôležité, aby ste prepojili prítomnosť s dýchom, dých s pohybom. A nie je to pre vás len cvičenie, ale telo dostáva terapiu, ktorú možno ešte nikdy v živote nedostalo a po ktorej baží. Čo znamená cvičiť v prítomnom okamžiku? Čo znamená vykonávať akúkoľvek činnosť v prítomnom okamžiku?
a dostávať sa nie na jej povrch, ale do jej hĺbky. Protismer, opačná strana, dozadu, hore nádych, dopredu, dole výdych, ruky visia. Pohyb vykonávate iba cez ramenné kĺby. Samozrejme, pripája sa tam celý vrchný pletenec, takže cítite tam aj medzilopatkové svaly, aj prsné svaly, to je úplne v poriadku. Hore nádych, dole výdych a poď posledný krát. Celkom rýchlým, ale dostatočne aktívnym spôsobom sme prekrvili vrchnú časť chrbtice, ktorá je dôležitejšia. Teraz prídu na rad nohy, predtým ako sa postavíš, s nožkami poprešľapuj zo strany do strany. Pozor na to, že v nohách je strnulosť, lebo aj keď sa váhonosné kĺby mobilizovali, nebola aktivita na nohách a opäť svalo, šlachový, cievny systém nie je prekrvený. Takže akýmkoľvek takýmto spôsobom, keď na nohách nie je váha, prekrvíš, premasíruješ, pohádžeš sa takto zo strany do strany, ramena od uší v takejto nejakej kolíske a ideme sa postaviť. Postavíme sa cez bočnú stranu alebo cez krížmi, sedak ti to ide. Používaj svoje ruky, ak je potrebné a ideme len do drepu. Čo v prípade, keď či už kĺby alebo achilovka ťa nepustí úplne na zem, tak si podlož vankúšik, podlož si blok, podlož si deku, alebo visíš vyššie, prípadne ste opretí o svoje stehná, alebo máte drep, kedy ste opreté o stoličku, drep, ale máte. Zostávame v drepe. A aby sme na dnešný deň pripravili aj nožky, tak ideme zo párkrát s výdychom do predklonu, daj si pozor, aby boli ramená od uši, pozri, neťaháme ramená k ušiam. A s nádychom pôjdeme do drepu. Nádych. Skúste tu netlačiť na brúško a troška sa vyťahovať smerom hore z chrbtice. Výdych zagulatím, zatiahnem brucho svaly palmového dna, nohy sú pokrčené, ale chcem zatlačiť teraz práve brúško na svoje stehná, takže nožky viac menej krčím, aby došlo ku kontaktu vrchnej časti tela so spodným. Čelo ťahám buď dole k zemi alebo až bradou do hrudnej jámky a silou ručičiek vytvorím torziu ťah v chrbtici. Či sa chytím za členky alebo sa chytím po podchodidlá alebo po podkolena, je na vás a idete s nádychom hore vyrovnáš. Troška chrbátik a výdych zagulatíš. Nádych vyrovnáš. Kto môže, pridáva aj ruky na šírku ramenných kĺbov a výdych zagulatím. Pripravím si nožičky, neprepnem kolena, pripravím si chrbátik na dnešný deň, všetko krásne prekrvím, poď ešte nádych. A poď výdych, zatiahni brucho, svaly palmového dna, ešte 3 to dáš, nádych, pomalinky, super. Ak sa dá, rušky ťaháš vyššie, ale ramená sú stále od uší. Výdych zagulať, poď o kúsok nižšie, poď ešte posledný nádych. Super. A príde rozdiel. S výdychom zagulatíš, chytíš sa za predlaktia, poprešlapuješ nožky na nožku. Výborne. Otočím sa z bočnej strany. Tak. Ramena od uší, poprešlapuješ nohy na nohu. Super. Posledné, čo spravíme v tejto aktivácii na tento deň, vôbec to nie je náročné, to ľahučké pre každého, ale telo naozaj cíti, je. Že 4-krát s nádychom odtlačam sa od svojich chodidiel, ktoré sú zhruba na šírku bedrových kĺbov, špičky kolmo dopredu. Kĺby neprepnem, stavec po stavci idem hore a pohyb vychádza z bedrových kĺbov, spodnej časti chrbtice strednej vrchnej, ramena dozadu dole. Potiahnem sa aktívne za končekmi prstov a za temenom hlavy. Pánva v neutrále, čiže kostrč smeruje k zemi, nie extrémne dozadu, nie som prehnutá v spodnej časti chrbtice, to bol nádych. A ideme 4-krát s výdychom gulatím. A gulatím až do tej torzie, do toho ťahu, priťahujem sa za členky alebo za lítka, zagulatím výdych. A nádych, stavec po stavci hore. Gulatá chrbtica, posledná krčna, ktorá sa vyťahne za temenom hlavy, ramena dozadu dole, potiahneš končeky prstov, stojíš na svojich chodidlách, výdych, gulatíš. Aj to gulatenie ide od spodnej časti chrbtice, ale dých ide od kľúčnej kosti. Je to taká naozaj veľmi intenzívne prepojená vedomá práca so svojím telom, ktorú ak si nastavíš, ak si daruješ na takých 10 minút smerom hore, tak tá koncentrácia počas toho konkrétneho dňa, keď to spravíš 10 dní za sebou, je úplne niekde inde. To je úplne niekde inde. Výdych dole a s posledným zostaneme hore. A nádych zostaneme hore v pozícii hora. My sme tá mocná hora, pevná, ale zároveň rozumná, ktorá keď potrebuje, tak
a zámer je pozitívny, tak nemá problém ísť za Mohamedom. Špička, peta, spojme nohy, rozlúčime sa. Pánva podsadená, ruky pri srdiečku, potiahnuté za temenom hlavy, popravíme si nádherný deň, plný vedomých reakcií, pretože 10% je o tom, čo sa nám v živote stane, čo sme si ale naplánovali, či chceš alebo nechceš to počuť a 90% je o našich reakciách. Takže ja vám želám, aby vaše reakcie boli vedomé, po nádychu a výdychu, aby ste najprv predýchali tú chuť extrémne rýchlo reagovať cez myseľ, cez ublížené ego, aby sme reagovali precíť tep svojho srdiečka cez naše srdce a našu dušu tak, aby sme viedli radostnejší, pokojnejší a láskavejší život. Namaste.